Všeobecná rozumová schopnosť, inteligencia. V histórii ľudstva sa vyskytujú osobnosti s významnými schopnosťami, napríklad Einstein, Beethoven alebo Da Vinci a iní. Názor je vcelku rovnaký na to, že sú to ľudia s nadpriemernými schopnosťami, nie je až tak jednotný názor na to, ako tieto schopnosti získali alebo vznikli. Narodili sa s danými schopnosťami alebo ich získali vďaka primeranému vzdelaniu či výcviku. Logicky sa vynorí otázka, čo znamená byť inteligentným. V tomto chápaní sa objavuje pojem inteligencia ako pojem popisujúci mentálnu úroveň človeka. Učivo sa zameriava na definovanie pojmu inteligencia, inteligenčný kvocient, popisuje modely inteligencie a možné spôsoby merania inteligencie. Všeobecná rozumová schopnosť sa označuje rôznymi pojmami ako inteligencia, mentálna úroveň, rozumová kapacita, chytrosť alebo bystrosť. Všeobecná inteligencia je súborom mentálnych schopností, ovplyvňuje výkonnosť na opatreniach kognitívnych schopností. Inteligencia je všeobecná mentálna schopnosť uvažovať, riešiť problémy, premýšľať abstraktne, učiť sa, chápať nový materiál a využívať skúsenosti. Inteligencia súvisí teda s myslením, učením, riešením problémov. Existuje mnoho definícií a chápaní pojmu inteligencia. Podľa najjednoduchšieho definovania je inteligencia to, čo merajú inteligenčné testy. Inteligenčný kvocient, teda IQ, je kvantitatívna miera inteligencie. Pojem zaviedol v roku 1912 William Stern, podľa neho IQ predstavuje mentálnu kapacitu odvodenú zo štandardných testov merajúcich inteligenciu. Definoval mieru inteligencie ako pomer mentálneho a chronologického veku. Na základe tohto chápania IQ označuje počet správnych odpovedí, ktoré dosiahnu v priemere všetci rovnako starí ľudia. Namiesto tejto rovnice dnes už používame Wechslerovú, na základe ktorej počítame IQ na základe deviačnej odchýlky, to jest porovnanie jedinca s priemerom jeho vekovej skupiny. Takto počítaná hodnota IQ je teda relatívna. Rozptyl jednotlivých stupňov inteligencie v populácii v istom vekovom ročníku je zastúpený podľa tzv. Gaussovej krivky a podľa súčasnej medzinárodnej kvalifikácie chorôb rozlišujeme tieto stupne mentálnej kapacity. 130 a viac, veľmi vysoko nadpriemerná. 120 až 129, vysoko nadpriemerná. 110 až 119, nadpriemerná. 90 až 109, priemerná. 80 až 89, podpriemerná. 70 až 79, dolné pásmo podpriemeru. 50 až 69, ľahká duševná zaostalosť. 35 až 49, stredná duševná zaostalosť. 20 až 34, ťažká duševná zaostalosť. Menej ako 20, hlboká duševná zaostalosť. Na chápanie pojmu inteligencie existuje niekoľko rôznych názorov, modelov. Hlavným smerom týchto modelov je otázka, či je inteligencia jedna, alebo či existuje niekoľko typov inteligencie. Jedným z najdôležitejších autorov v oblasti psychológie bol Alfred Binet, ktorý považoval inteligenciu za jednu kapacitu. Podľa dvojfaktorovej teórie Charlesa Spearmana existuje faktor G, označujúci všeobecnú intelektovú schopnosť, a faktor S, označujúci špecifické faktory. Podľa Spearmana všetky ľudské intelektuálne schopnosti majú spoločný všeobecný faktor, ktorý je dedičný a ktorý sa udržiava v čase. Špecifické faktory sú špecifické intelektuálne schopnosti, ktoré každý subjekt prezentuje prostredníctvom určitej zručnosti alebo schopnosti, ktoré je možné modifikovať učením. Ďalším z najznámejších teórií inteligencie je model Raymonda Cattella, na základe ktorého intelektuálna schopnosť je formovaná dvoma typmi inteligencie, fluidnou a kryštalickou. Kým fluidná inteligencia zodpovedá úvahám a všeobecnej schopnosti prispôsobiť sa v nových situáciách, bez toho, aby učenie ovplyvňovalo uskutočnený výkon, kryštalizovaná inteligencia znamená schopnosť aplikovať získané vedomosti počas celého života. Howard Gardner bol kritickou postavou s myšlienkou prítomnosti jednej inteligencie. Podľa neho existuje viac rôznych typov inteligencie.
Podľa Gardnera nie je možné hovoriť o jedinej zručnosti kvalifikujúcej sa ako inteligencia. Domnieva sa, že intelektuálna schopnosť a výkonnosť sú dôsledkom konglomerátu duševných schopností, ktoré sú spoločné vo väčšom alebo menšom rozsahu, pričom sa v rôznych kontextoch zavádzajú rôzne druhy inteligencie. Prvé pokusy o meranie inteligencie sa objavujú už v 19. storočí, kedy sa IQ určovalo meraním veľkosti mozgu. Dnes už používame iné metódy merania IQ, inteligenčné testy. Vytvorenie prvého opravdivého inteligenčného testu sa viaže k roku 1905, jeho autorom bol Binet. Jeho prvý inteligenčný test mal za cieľom testovať školopovinné deti a filtrovať pomalšie učiace sa deti a identifikovať mentálne zaostaných ľudí vo Francúzsku. Dnes pre meranie inteligencie používame rôzne psychologické testy, ktoré sú vytvorené odborníkmi na túto problematiku a zohľadňujú predovšetkým tieto oblasti: vnímanie a vizuálnu inteligenciu, komunikačné schopnosti a jazykovú inteligenciu, technické schopnosti a praktickú inteligenciu, logické myslenie a matematickú inteligenciu. IQ testy sú buď komplexné alebo čiastočné, ktoré merajú len IQ, hlavne všeobecnú inteligenciu. IQ test sa skladá z niekoľkých subtestov verbálnych, sem patrí napríklad porozumenie, aritmetika, podobnosti, slovná zásoba a iné, a niekoľkých subtestov výkonnostných, napríklad dokončenie obrázku, zostavovanie predmetov, usporiadanie obrázkov do správneho poradia. S pojmom inteligencie úzko súvisia ďalšie pojmy všeobecnej psychológie ako myslenie, logické myslenie, riešenie problémov, tvorivosť, emočná inteligencia a iné. Tie však tvoria jadro ďalších učív. Zhrnutie. Učivo sa zameriava na definovanie pojmu inteligencia, inteligenčný kvocient, popisuje modely inteligencie a možné spôsoby merania inteligencie. V prvom rade definuje pojem všeobecná rozumová schopnosť, sumarizuje viacero chápaní pojmu. Na základe najjednoduchšieho chápania je inteligencia to, čo merajú inteligenčné testy. V tomto ponímaní je dôležité definovať pojem inteligenčný kvocient podľa Sterna, kto definoval inteligenciu ako pomer mentálneho a chronologického veku. Podľa súčasnej medzinárodnej klasifikácie chorôb rozlišujeme pásma nadpriemernej, priemernej a podpriemernej inteligencie. Priemernej inteligencie zodpovedá rozsah IQ 90 až 110. Okrem kvantitatívnej miery inteligencie je dôležité sa zameriavať na rôzne modely chápania inteligencie. Najdôležitejšou otázkou týchto modelov je, či existuje inteligencia iba jedna, alebo existuje viac typov inteligencie. Binet považoval inteligenciu za jednu kapacitu. Podľa iných názorov existuje aj viac typov alebo druhov inteligencie. Spearman delil inteligenciu na všeobecný faktor inteligencie G a špecifické faktory S. Podľa Cattella intelektuálna schopnosť je formovaná dvoma typmi inteligencie, fluidnou a kryštalickou. Podľa modelu Gardnera existuje dokonca 8 od seba nezávislých typov inteligencie. Záverečná časť učiva sa zaoberá smeraním inteligencie. Autorom prvého opravdivého inteligenčného testu bol Binet s cieľom testovania školopovinných detí. Dnes poznáme mnoho inteligenčných testov, komplexné a čiastočné testy inteligencie, môžu obsahovať otázky rôzneho typu a charakteru a zohľadňujú predovšetkým tieto oblasti: vnímanie a vizuálnu inteligenciu, komunikačné schopnosti a jazykovú inteligenciu, technické schopnosti a praktickú inteligenciu, logické myslenie a matematickú inteligenciu.